Ja napríklad spolu s kolegami riešim, ako ešte sa postarať o tých 900 000 ľudí, napríklad, ktorí si nemôžu každý týždeň dovoliť kvalitné jedlo, výživné. A pán Šimečka a jeho strana na nejakej konferencii v Štokholme vyzývajú Európsku úniu, aby zrušila na dotazníkoch kolónku muža žena. Viete, to dežijú úplne v inom svete, veď tu treba riešiť ekonomiku, tu máme zavretú fabriku, tu máme ľudí, ktorí nevedia, ako prežijú túto zimu, budú ceny energii vysoké, nebudú, a oni riešia takéto veci. No tak ako prepáčte, to je ideologicky úplne iný svet. Takže keď sa ma pýtate, ja som nikdy ako predseda strany nevylúčil Smer. Ja som vždy hovoril o osobe Roberta Fica, ale to tiež hovorím veľmi jasne. Dvaja premiéri vo všeobecnosti by nemali sedieť v jednej vláde, pretože každý má taký ten svoj štýl riadenia a to by mohlo škrípať. Videli ste to, keď bol Matovič s Hegerom, dvaja premiéri a to nebolo fajn. Môžete si to rozdeliť medzi parlament a vládu. To sú rôzne verzie, ale ešte my, pokiaľ nám ide o Slovensko, tak budeme musieť hovoriť s tými, s ktorými naše idei budeme môcť presadzovať. A jasné, že ľavicová strana s druhou ľavicovou stranou asi skôr nájde nejakú zhodu. Ale nechcem, aby to dnes vyznelo, že toto je už len jediná verzia. Pre nás je zatiaľ aj Smer, aj PS superi. A my budeme chcieť naozaj dosiahnuť, a verím tomu, že ľudia nám dajú dôveru, aby sme boli garantom, že ak by sme boli aj v koalícii so Smerom, tak budeme akoby ten dohliadač a rovnocenný partner tomu Smeru, aby sa náhodou nevrátili aj nejaké staré zlé veci z minulosti, aby sme už sa pozerali dopredu a išli tam. Takže nech sa ľudia teraz naozaj zaoberajú tým, kto chce čo s tou krajinou spraviť. A ja garantujem za hlas, že pokiaľ získame silný mandát, aby sme boli rovnocenným partnerom, tak budeme garantovať jednu rozvážnu a stabilnú vládnu koalíciu a nedovolíme tu robiť žiadne hokusy pokusy so Slovenskom.